medzi tábormi priaznivcov, aby do tejto voľby nezasiahli emócie, ktoré môžu byť aj úprimné, ale žiaľ aj kontraproduktívne. Tohto som sa celý čas držal, na svojich súperov som neútočil, snažil som sa správať vždy slušne a vyzýval som aj takémuto prístupu mojich priaznivcov. Tak v minulosti, ako aj v súčasnosti, a rovnako tomu bude aj v budúcnosti, vždy som sa správal a budem sa správať slušne. Je to moja kantovská maxima, ktorá je mojím morálnym imperatívom, aj keď sa to v našej spoločnosti veľmi nenosí. Od začiatku som hovoril, že sa zachovám zodpovedne a nikdy som toto vyhlásenie nemusel korigovať. Dal som svoje slovo a moje slovo platí. Preto dnes po zrelej a nie ľahkej úvahe, ale po zvážení všetkých nedostupných informácií chcem oznámiť, že z prezidentských volieb odstupujem. Podľa prieskumov, ktoré budú zverejnené v najbližších dňoch a ktoré budú hovoriť jasnou rečou, nastal čas urobiť tento dôležitý krok. Chcem sa poďakovať za podporu všetkým priaznivcom a podporovateľom. V prvom rade sa chcem poďakovať mojej manželke, Zuzke a celej mojej rodine, mojim kolegom z tímu, dobrovoľníkom po celom Slovensku, ale aj politickým stranám, ktoré ma podporovali. A samozrejme, obrovská vďaka patrí všetkým vám, ľuďom, ktorých oslovila moja ponuka nezávislého a nestranického prezidenta, ktorý by hájil demokratické hodnoty, slobodu, spravodlivosť. Ešte raz všetkým úprimne ďakujem. To spájanie síl, o ktorom som hovoril 17. novembra, chcem dnes pretaviť do obsahu a preto dnes vyhlasujem nahlas a jednoznačne podporu pani Zuzane Čaputovej. Zároveň chcem poprosiť svojich priaznivcov, aby aj oni zvážili podporu Zuzane Čaputovej. Teraz už nejde len o nás dvoch, ide o Slovensko, ide doslova o budúcnosť na všetkých. Nikdy mi nešlo o osobné ambície. Vždy som mal na pamäti osud Slovenska a verím, že aj toto moje gesto prispeje k tak potrebnej a zásadnej spoločenskej zmene, prispeniu k politickej kultúre. História ukazuje, že veľké pozitívne zmeny sa u nás diali vtedy, keď sa demokratické sily spojili. Bolo tomu tak v 89., 98. a verím, že k tomu bude tak aj v 2019. V týchto voľbách ide o veľa. Do prezidentského úradu nesmieme pustiť predĺžené ruky Roberta Fica a Vladimíra Mečiara. Prajem veľa šťastia Slovensku a ďakujem. Mi krátku reakciu na slova pána Mistríka, pretože tým chcem povedať jedno veľké ďakujem. Ďakujem za dôveru, ktorú mi tu mesto urobil. Ďakujem aj za občanov, ktorí širšie mňa, za úchor veľkorysosti, ktorý v slovenskej politike nie je vôbec bežný. Je výnimočné, že niekto povýši spoločenský záujem nad svoj vlastný a v tomto zmysle si rozhodnutie pána Mistríka nesmierne vážim. Chápem to tak, že nie je automatické, že dôvera jeho voličov sa pretaví do dôveru vo mňa. Viem, že sa o túto dôveru jeho voličov bude musieť usilovať. Vnímam to tak, že do posiela sme išli ako keby vedľa seba dva prúdy do toho istého cieľa a po dnešku sa táto energia môže spojiť a znásobiť. Uchádzam sa o dôveru voličov všetkých, to znamená veriacich, neveriacich, konzervatívnych, liberálnych, ľudí, ktorí sú príslušníkmi menšín, ale aj majorít. Uchádzam sa od dôveru všetkých ľudí, pre ktorých je ľudskosť, súcit a túžba po spravodlivejšom Slovensku tými najdôležitejšími hodnotami. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem pani Mistríka. Nech sa páči. Dobrý deň, Gabriela Kajterová, Televízia Markíza. Pán Mistrík, vy ste do kampane dali veľa času a zrejme aj finančných prostriedkov. Ako naložíte s tým, nazvime to politickým kapitálom, ktorý máte, čo prvá otázka. Druhá otázka, vy sám ste vlastne začali tú tému vzdávania sa. Nemáte pocit, že sa vám to trochu vypomstilo? Tak v tej prvej otázke chcem povedať, že moja prezidentská kampaň bola odrazovým mostíkom pre ďalšiu politickú kariéru a hovorím vám úprimne, nemám žiadne ďalšie politické plány. A k vašej druhej otázke, ja som nikdy nevyzýval vzdávania sa, ja som vždy vyzýval k spájaniu sa síl. A myslím si, že dneska som to naplnil skutkami, činmi a obsahom. Dobrý deň, pán
Mistrík, Martin Svet z Aktuality. Vy ste hovorili, že teda na základe vám dostupných údajov ste sa rozhodli, takže či teda môžete povedať, čo vám tie údaje hovorí konkrétne. Pán Slivoč, od vás som skôr čakal, že sa vás pýtate niečo o kreacionizme, ale som myslel, že to je asi tá najdôležitejšia otázka po minulej tlačovej konferencii. Nie, tá to je dôležitejšia. No, ešte raz mi ju skúste položiť. Že teda na základe vám dostupným údajom ste sa rozhodli urobiť tento krok, spojiť síly. Čo vám teda konkrétne tie údaje povedali? Tak tie údaje povedali, že je tu jednoznačný trend a jednoznačný náskok pani Čaputovej. Môžete aj konkretizovať? Či nie? Nebudem to konkretizovať, myslím, že v najbližších dňoch sa to uvidí. Nech sa páči. Dobrý deň, Knihovič, televízia teatrí. Pán Mistrík, chcel by som vás pýtať, síce sú to verejne dostupné informácie, ale platí stav, koľko financií ste možno doteraz minuli na tú kampaň a akým spôsobom budete znášať tie výdavky, ktoré už doteraz vyšli? Všetko je na transparentnom účte, stačí si to pozrieť, transparentneúčty.sk a tam vidíte všetky výdavky. Pán Zhovadník, ja by som sa chcela spýtať, či môžete aspoň potvrdiť, že v tých prieskumoch bola pani Čaputová prvá, ešte pred pánom Ševčovičom, to je jedna cesta. Ja sa teraz nechcem púšťať do diskusii o prieskumoch, ako vravím, v najbližších dňoch sa všetko ukáže a potom budeme všetko múdrejší. Jednu otázku mám ešte na pani Čaputovú. Vy ste teda mali jeden rozdiel a to, že pán Mistrík neodpovedal, alebo odpovedal trochu konzervatívnejšie na tie otázky ohľadom homosexuálov a adopcií. Či nevnímate ako handicap, že nedokážete osloviť tých konzervatívnejších voličov, ktorých určite pán Mistrík teda mal, alebo ako ich chcete presvedčiť? Je to paradoxné, ale mnoho ľudí veriacich a konzervatívnych mi píše a napriek mojej otvorenosti aj v témach, ktoré, alebo názory, ktoré sú jednoznačne liberálne, sa rozhodnú voliť, čiže nemyslím, že tá situácia je úplne všetko biela. Zároveň viem, že tie témy sú citlivé, hovoril som o nich o mojom osobnom názoru, agenda, s ktorou som do volieb šla, obsahuje tie tri témy, toto nie sú vlajkové lode. A zároveň ale platí to, že voliči majú právo poznať môj hodnotový a názorový svet a preto som na tieto otázky vždy nikomu neodpovedala. Ešte rovnaká otázka je pre vás, či teda ste boli prvá v tých prieskumoch, či vám to môžete potvrdiť? Zatiaľ informácie o tých prieskumoch nemám, videla som ten prieskum, ktorý bol zverejnený, čo vám to som bola. Ďakujem. Nech sa páči. Dušo Mikušovic z denníka N. Pán Mistrík, vy ste ešte na jeseň vedli, pani Čaputová mala preferencie pomerne nízke. Ten trend sa začal obracať v posledných týždňoch. Ja sa chcem spýtať, že či vnímate, že ste spravili nejakú strategickú chybu, alebo že ako si vysvetľujete, že ten trend sa otočil v prospech pani Čaputovej. Či vidíte nejaký moment, ktorý by ste spravili napríklad? No, pozrite sa, ja som vedec a viem, že zložité systémy sú multifaktorové a toto určite tu bolo viacero vplyvov, ktoré na to vplývali. Ja si nemyslím, že toto je miesto a čas na nejaké hlbšie analýzy a podrobnejšie rozbory, čo vlastne sa stalo v minulosti. Určite k tomu príde a potom sa možno k tomu vyjadriť nejakým článkom. Druhá otázka, ak ešte môžem? Jedna. Viete sa zapojiť teraz do kampane prospech pani Čaputovej nejakú aktívnu formu? To sme zatiaľ spolu nepreberali, ale verím, že sa o tom podarí. Dobrý deň, Richard, ktorý sa vrátim k tým prieskumom. V tých prieskumoch ste riešili aj prípadné druhé kolo na Ševčovič, ktoré sú z Mistrík, Ševčovič, ktoré sú z Čaputová. Robili ste si aj takýto prieskum? Nie je mi známe, že by sa v týchto prieskumoch že takéto niečo riešilo, ale možno to niekto zadal. Ale ja som to už tu nebol. Ďakujem vás, ale denník sme ešte. Chcem sa spýtať, že ste povedali, že podporíte pani Čaputovú. Znamená to teda vás podporovať kandidatúre strany SPOLU a SAS, že aj tieto strany podporujú oficiálne pani Čaputovú, konzultovali ste nejaké? To sme takto neriešili a to necháme na stranách, ako sa zachovali. Ďalej. Hospodárske noviny. Mňa by zaujímalo, pán Mistrík, že ako dlho sa toto naše rozhodnutie rozhodlo, lebo ešte včera ste dávali rozhovory napríklad aj našim novinám. Dneska tiež ste mali ešte niektoré rozhovory pre iné redakcie. Ako to prichystané, to bolo rozhodnutie zo sekundy na sekundu alebo aj? Nie, to bolo zrelé rozhodnutie, ale rozumiem číslam a rozumiem realite a preto som sa tak rozhodol, ako som sa rozhodol. Nech sa páči. Dobrý deň, Martin, tá RTVS Radio Patria. Ja mám otázku na pána Mistríka. Jožef Meniak, predseda SMK, vstúpil vo váš prospech. Ja sa chcem spýtať, či ste mali nejakú presne vyformulovanú dohodu na papieri o podpore.
A napríklad tak, ktorá hovorí niečo o tom, čo sa stane, ako ak ostupnete. Nemali sme vôbec žiadnu dohodu, on sa vzdal môj prospech, ja som sa mu poďakoval. Podobne je to aj v prípade pani Čaputovej. Mal som žiadne podmienky, žiadnu dohodu, jednoducho som sa tak rozhodol, pretože vidím a viem, že je to správne. No pani Čaputovej, ešte otázka, budete rokovať z SMK s Menhartom o podpore? Ja som nedoposiaľ neoslovoval žiadne politické strany. Je to tak, že si vážim podporu, respektíve uchádzam sa o hlasy všetkých voličov, všetkých strán. V prípade, ak sa niektorá strana rozhodne podporu vyjadriť, budem za to vďačná, ale neuchádzam sa o podporu. Ešte doplňujúca otázka. Máte nejaký program alebo nejaký plán, ako oslovovať napríklad voličov maďarskej menšiny? Áno, sú to určité kroky, ktoré sa snažia ísť v ústretí napríklad ich jazyku, okrem toho, že sa samozrejme vyjadrujú a poskytujú rozhovory aj pre média. Janíková Zuzana, Klop.sk. Pán Mustrík, ja by som sa chcela spýtať, vy ste sa o tých veciach ohľadom odstupu rozprávali najmä v kontexte toho, že aby sa v druhom kolene ocitol pán Harabin s pánom Ševčovičom. V tých prieskumoch, ktoré vy ste videli, verejnosť bude mať k dispozícii neskôr, ukázala sa stúpajúca tendencia pána Harabina? Neriešim pána Harabina, priznám sa, ani si to presne nepamätám, ale reálna hrozba tu je, že môže postúpiť do druhého kola. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli, majte pekný deň a veľa šťastia. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia.